poriadne smrdel. Manželka s ním nikam nechcela ísť a deti? Tie ho nespoznali. Toto všetko bol ochotný Adihajdu urobiť kvôli svojej seriálovej úlohe. Pri vzdelávaní ducha nesmieme zabudnúť na vzdelávanie srdca. Veríme, že v škole musí byť zábava. A od toho som tu ja. Riaditeľ školy. Tak čo hovoríte na Adiho image v seriáli Bola raz jedna škola? Hrá riaditeľa Antona a má čierne fúzy a brčkavé vlasy. Keď som sa niekde zjavil, tak ľudia nevedeli, či som to ja aj s tými fúzami. Kvôli svojej úlohe podstúpil vec, ktorú by asi nedal hociaký muž. Aby nemusel tráviť dlhé hodiny v maskérni každý deň, nechal si svoje vlastné fúzy nafarbiť na čierno a pozor, na svoje vlasy si dal reálnu trvalú onduláciu. Keď to tam bude vidno v tom seriáli, že niekoho poteším a sa usmeje, tak to bol ten cieľ. Ak ste lietadielka po sebe, nie po riaditeľovi. Každodenný čas strávený v maskerni síce na jednej strane ušetril, no vďaka trvalej okolo idúci ľudia radšej od neho bočili. Že prečo? Len strašne som smrdel. Človek sa tak otáča, že kto smrdí. Ja to som si musel na ten smrad zvyknúť, lebo keď máte tú trvalu, tak ja som neviem, že to tak smrdí. Z mládi som si pamätal, keď som mamičke robil nejaké vlasy. A keď prišiel domov prvýkrát, manželka a deti zostali zhrození. Tak manželka so mnou nechcela ísť na pohodu, ale na dovolenku. Že ona si lámbu robiť nebude. Takže nič nebolo. A decka? Deti povedali, že nejaký iný otec prišiel z nejakého kresleného filmu. Erika Barkolová, Televízia JOJ.